ohľad. Protiprávnemu konaniu, tu nám všetci myslím, že tu nikto nemá záujem páchať nejaké protiprávne konanie. Dobre sa bude často. Viete, my sme neprišli robiť žiadne nepokoje, žiadne násilnosti, nič. Zaručiť, že tento zákon sa respektujú vašimi mečami? Vy máte nejakú nie ste policajt, ktorý robí na policii. Prečo takto intenzívne polícia nerobila? Neprišiel diskutovať. Ja viem, aj keď ste si Vydržte, za chvíľu bude mať odkaz pán Lipšic, kde má hľadať fašistové extrémistov. Marián, vyvolosovať tú povinnosť. Zatiaľ nič vám nezakazujeme, zatiaľ nič nerozpúšťa. Ale uvedomte si jedno, v prípade, ak príde narušenie verejného poriadku, prípadne sa začne páchať trestné činy, budú narušiť napádať, pobývate vládať ďalej, budeme musieť vaše zakázať a následne.